No tu chýba všetko. Pre mladých ľudí, pre stredný vek, hej, ešte myslím možno, že tí dôchodci, že sa schádzajú tam, ale aj to neviem, či sú úplne spokojní, ale pre stredný vek, ako aj ja som, akože tu neviem, čo by tu bolo. A hlavne to ma trápi, že Žarnovica sa ako si zmenšuje. Prídete do Žarnovice, kedy si niekde končila za zdrojom, pri zdroji, a teraz už vlastne končí prvé domy, hej. No tá planina po tej preglejke veľmi to kričí. No, je to veľmi toho veľa, veľmi, veľmi. Tu je roboty a roboty, by som povedala. Všade trčí robota. No. Takže len by bolo treba, že kto skutočne má záujem sa snažiť. No, no nič konkrétne vám nepoviete? Že... Konkrétne, ja som konkrétne už hovorila kedysi, Žarnovica nemá námestie, hej. Pán primátor odkázal, že sa mám ísť pozrieť tam, že kde je námestie, to nie je podľa mňa námestie. Neviem, že či podľa neho, podľa mňa nie, no. To, čo sa urobilo, to je ako bieda. Tuto treba spraviť, myslím si, že úplne systémovo celé. Nebude tu kúpna sila. Ťažko sa žije podnikateľom, lebo kto bude nakupovať, keď všetci ľudia idú preč, hej, takže ťažko tu bude. Ťažko, ešte horšie ako je asi, keď sa niečo nezmení. Že tam bola konkrétna otázka možno na mňa, že kritizovala to námestie, pretože skutočne my, keď sme mali možnosť čerpať z tých štrukturálnych fondov, tak je prvá podmienka, že musíte dokázať majetkoprávny vzťah k tým nehnuteľnostiam, ktoré idete rekonštruovať. To znamená, že až by si predstavovala tá pani takú rekonštrukciu, neviem teda akú, pretože povedala, že všetko a zovšade vidieť robota, tak ako ja s tým súhlasím? Súhlasím, len tie obmedzenia, tie riešenia, pretože keby napríklad tá pani sedela možno na mojom mieste a ja som jej neodkázal, že nech sa ide pozrieť na námestie, lebo ja stále tvrdím, že my historicky námestie nemáme, pretože priamo prechádza tady vodný tok, takže sa vybudovať nedá. Pokiaľ všetky ostatné pozemky sú v privátnom vlastníctve, my zákon o vlastnenie nemôžeme uplatniť, pretože nám sa musí dokazovať verejný záujem a až by sme sa niekedy súdili, tak možno ten verejný záujem vysúdime so súkromným vlastníkom o 25 rokov, ale to už štruktúrálne fondy budú dávno vyčerpané. To znamená, že zásadné rozvojové projekty my môžeme robiť len z cudzých zdrojov. Bohužiaľ, na Slovensku je to tak nastavené, financovanie samosprávy, že veľké rozvojové peniaze nevedia generovať samosprávy z toho, čo dostávajú. Takže treba si pozrieť, že čo môžete z toho systému, ako je nastavený, čo zo zákona musíte, hej? A jednoducho tam sa dostanete k tomu, že vám potom neostáva z tých iných peniazí. A tie iné peniaze, to sú vždy štrukturálne fondy. A tam nastavuje Európska komisia pravidlá hry. Nie primátor, nie ani tá pani, lebo ona keby možno tu sedela, tak by o tom vedela oveľa viacej a oveľa podrobnejšie. A možno, že v tých vyjadreniach, aj čo sa týka, to je centrálna mestská zóna, to nie je námestie. Stále ten projekt bol revitalizácia centrálnej mestskej zóny. Vo žiadnom námestí ja som v živote nikdy nehovoril, len aby sme si povedali to, čo hovoríme, a aby sme si nezamieniali pojmy s dojmami. A vy potom buď tú príležitosť v tom období máte a na to, na čo to môžete čerpať, pretože oni skutočne vám nedovolia na niečo iné. To znamená, že kde by my sme v tej dobe, keď hovorím, že to, čo musíme zabezpečovať zo zákona a máme ako tak na to peniaze, tak potom kde vezmete tie ostatné peniaze na vykúpenie nehnuteľnosti? Za prvé, vlastníctvo garantuje ústava, nikoho nemôžete donútiť, to je za prvé. A za druhé, keby aj súhlasili, tak si predstavte, že by ste tu v centrálnej časti vykúpili privátny majetok. Viete si predstaviť, alebo tá pani si vie predstaviť, aký by to bol finančný objem? No, ja si to neviem predstaviť, ale myslím si, že 5 miliónov eur by sme možno vykúpili také malé námestičko. To je jedna vec. Druhá vec, čo by všetko bolo, keby nebolo a Žarnovica sa vyľudňuje. No, tak ako netreba žiť stále, by som povedal, ja kedysi som povedal, a to ešte som nebol ani primátor, že tak ako dopadla preglejka, tak to obdobie privatizácie Žarnovica a vôbec vývoj tohto mesta
že bude 20 rokov minimálne trvať a to ešte bude to šťastie, že takýto zásah do ekonomického a aj sociálneho rozvoja, pretože sociálny rozvoj je nadstavbou ekonomickej sily tej aglomerácie. A pokiaľ táto ekonomická sila tak vážnym zásahom bola zlikvidovaná, alebo by som povedal, že minimálne 60-70%, tak jednoducho to je tak obrovský zásah do budúcnosti tohto mesta, že vtedy som hovoril, že až pán Boh a okolnosti budú k nám milostivé, takže možno po 20 rokoch sa začne z tohto nešťastia spamätávať Žarnovice. Pretože tak obrovský zamestnávateľ, ktorý jednoducho spadol, a za to nemôžem ani ja, hej, to ja som pri tom nebol, ani sa nesprivatizoval pre Gleku, a za to nemôže ani toto mesto, ani vedenie toho mesta, či už tedy, alebo teraz, to bežalo mimo samosprávy a dneska už možno aj vo viacerých publikáciách sa dočítame, o čom bola privatizácia, ako sa to robilo. Ale vrátim sa k tomu, že to, čo som povedal, že minimálne 20 rokov. A zoberte si, že koľko je od vtedy rokov, keď jednoducho tá Preglenka išla dole vodou. A čo sa vlastne s tým aj v súvislosti dialo? Pretože tu celé generácie, aj odborne, aj vzdelanostne, tí ľudia boli prevažne zamestnaní v tejto Preglenke, prevažne mali také vzdelanie a takýto zamestnávateľ a tak veľký jednoducho padne, tí ľudia ostanú voľní na trhu. Tí možno flexibilnejší dokážu sa uplatniť na tom trhu práce a tu už dochádza k výmene generácie. Bohužiaľ, že zákon o trvalom pobyte je taký, aký je, že tu na území Žarnovici žije, môj osobný odhad je okolo 300 ľudí, ktorí tu nemajú trvalé bydlisko. A na základe čo sa prenajímajú súkromné byty a tak ďalej, hej, že sa jednoducho neprihlasujú, tak ja by som celkom netvrdil to, čo tvrdí tá pani, že Žarnovica sa vyľudňuje. Pretože postavili sme ďalšie byty, staviame ďalšie byty a o ďalšie byty je záujem, ale len vďaka tomu, že po páde tak veľkého zamestnávateľa, tí zamestnávateľa, ktorí zostali, našťastie prežili, a začínajú sa ich produkcie zvyšovať. To sú firmy, ktoré tu existujú, ktoré si treba všímať. To sú firmy, ktoré dneska sa začínajú etablovať v časti bývalej Preglejky. A to sú firmy, ktoré sú umiestnené smerom na Partizánske. Pretože tie firmy, keď tu začínali, tak kedysi začínali možno dokopy s 200 zamestnancami. Dneska tam už možno k koncu roku bude zamestnaných niekde okolo 500 zamestnancov. Čo je druhá vec, čo som povedal, že možno, že v súvislosti s tým, že padol tu takýto zamestnávateľ drevospracujúcim zameraním, kde len nejaké obslužné činnosti potrebovali s iným druhom vzdelania a prierezové činnosti v takom veľkom podniku, tí sa uplatnili na tom trhu relatívne bez problémov práce, ale tí ostatní jednoducho veľmi ťažko už so svojou praxou, so svojím vzdelaním nájdu uplatnenie. Mnohí našli, aj v týchto firmách našli. Firma ďalšia, ktorá je firma CMK, ktorá jednoducho rozširuje výrobu. Firma Neumann rozširuje, firma Tubex, ako som spomínal, rozširuje výrobu. To znamená, že počet pracovných miest sa pomaly, ale isto sa dvíha. Takže keď my dneska napočítame možno počet pracovných miest, ktoré boli v Preglejke, tak malinko sa začíname približovať možno tej potrebe obyvateľov Žarnovice. Bavme sa o Žarnovici, nebavme sa o tých ostatných prímestských a tak ďalej, pretože tam kedysi v Preglejke boli zamestnaní ešte ľudia dokonca z Rybníka a z Čajkova. Hej. Ale bavme sa o tom, že či tí ľudia, ktorí tu žijú, či nájdu tu uplatnenie v Žarnovici. A po tom obrovskom prepade, ktorý bol, tak malinko to stúpa. A keď si zoberete, ako som povedal, že dosiahnu už 100% bývalej zamestnanosti tieto firmy. Tie ďalšie firmy, ktoré majú záujem teda expandovať, rozširovať sa.
A to sú aj firmy, ktoré, ja neviem, tu existujú a dlhšie pôsobia, ja neviem, ako Metalcraft, Benny a tie spoločnosti, ktoré tiež už čas a reálu odkúpili bývalé prekliaté. Takže ja si nemyslím si to, čo tvrdí tá pani. Že jednoducho tu je koniec a tu to zomre. Nezomre. Nezomre a mi tam potom pripadá aj také protirečenie, že čo tu všetko treba a aj tak to tu zomiera. No, treba veriť, že to nezomre a treba robiť v každej oblasti, čo jednoducho je v silách a možnostiach tohto mesta a aj na to využívať efektívne štrukturálne fondy. Takže treba stať pri nejakých predstavách a víziách rovnými nohami a na zemi, pretože my sme 6400 dušové mesto, 6300 teraz neviem koľko presne, lebo to sa nám hýbe, ale znovu máme o byty a máme o tie byty nové záujem aj z cespolných, to znamená, že asi kvôli niečomu sem idú, asi tu majú perspektívu aj toho pracovného uplatnenia, takže toto by som netvrdil. Lebo keby sme porovnali rozvoj týchto aktivít v okolí, hej, porovnateľných miest, no tak myslím si, že čo sa týka investícií, dovolím tvrdiť, že za posledných rokov výrazne, veľmi výrazne Žarnovica zmenila svoju tvár, či už občianskou vybavenosťou a vecami, pretože mne niekedy chýba taká možnosť, že ukázať tie zábery spred 7 rokov. Viete, ja mám taký pocit, ako keby aj v tom tvrdení bolo, že ako keby sa nič nespravilo, hej? A keď zrátame všetky investície, o ktorých sme sa bavili, do sektoru služieb a kvality toho života, tak oni dosahujú niekde 10 miliónov eur. Ale ako naspäť, ako keby sme mali ukazovať, ja to ako stále budem niekomu ukazovať, veď sa pozrite, v akom dezolátnom stave bola rozpadnutá škola, aký sme mali katastrofálnom stave mestský bytový podnik. A to je množstvo vecí, mňa to ani teraz nenapadá, ja už si aj nepamätám, kde sme robili úplne nové cesty, kde ani neboli spravené. A preto si myslím, že a budem to tvrdiť, že ani jeden rok, ktorý tu som bol tu, tak si myslím, že nebol taký, že by sme sa neposúvali ďalej k tomu, aby sa tu lepšie žilo. A tá perspektíva, ktorá tam bola tak strašne šedá a čierna v tom príspevku, by sa nezmenila takýmto prístupom. Jednoducho by sa nezmenila. Ja si myslím, že sa mení a mení sa k lepšiemu. Veď ja by som len na margo toho, čo tu bolo, že napríklad zástupcovia firmy alebo predstavenstva firmy Tubek Slovakia, keď sa vyjadrujú, ja neviem, pre média. A oni hovoria, áno, tu sa nám dobre spolupracuje aj s mestom a preto chceme byť podľa posledných, ja neviem, rozhovor, čo som bol s nimi. Áno, preto, pán primátor, my chceme byť lídri na trhu, pretože máme tu dobré podmienky a tu sa nám to podarí v danom segmente. Ja sa ako v tom až nevyznal, pre mňa je dôležité, že tam bude robiť v konečnom finále 350 zamestnancov. To je pre mňa dôležité, hej? A týmto zamestnancom vytvárať podmienky, aby sem prišli bývať, aj keď sú cespolní. Mňa osobne veľmi mrzí, že vzhľadom na tú históriu, čo som povedal, aj týchto obyvateľov, ich vzdelania, ich praxe, ktorí tu žili roky, a boli to možno generácie v rodine, ktorí už ťažko nachádzajú uplatnenie u úplne inakšieho charakteru výroby. Buď cestujú za svojou prácou, čo mňa veľmi mrzí, ale treba byť realisti, tu žiaden 2000 dušový zamestnávateľ drevospracujúcom priemysle nepríde. To si povedzme na rovinu. To je jedna vec. A druhá vec, že časom sa nám bude stávať, že sa nám aj budú vymieňať obyvatelia, že títo, ktorí jednoducho niekam odišli za tou prácou, že odídu a že nejaký sa prisťahujú. A to, že sa prisťahovali, to je skutočne pravda, ale my to vieme len
podľa tých bytov, ktoré mesto prevádzka. My to nevieme podľa súkromných bytov. Viete, keď si prejdete, ja len treba len sídliskovú časť, koľko tam býva trvale ľudí, ktorí tu nemajú nahlásený trvalý pobyt. Takže ja osobne mám veľké výhrady voči zákonu o evidencii obyvateľstva, pretože minimálne nám utekajú podielové dane a vlastník takéto nehnuteľnosti, ktorú tu prenajíma, jednoducho nemá žiadnu povinnosť. On keď si splní daň z nehnuteľnosti, my nemáme akým spôsobom nutiť týchto vlastníkov, lebo on neporušuje žiaden zákon. Hej? A my, aj keby porušoval minimálne nejaké priznanie nejakých zdaniteľných príjmov, tak my na to nie sme kompetentní, pretože to daňové príjmy kontroluje niekto iný, respektíve daňové priznanie. Takže to by som povedal, viete, lebo to je množstvo ukazovateľov, to je to, možno tí ľudia, ktorí nebývajú v tej centrálnej časti a možno v okraji, tieto veci vidia úplne možno ináč a stále je v nejakých predstavách, ako sa tu nič nerobí. Tak, a keď sa aj spraví, tak zle. Ale jednoducho, tí ľudia, ktorí tu žijú a pozorne tieto veci vnímajú. Ja som chcel len povedať to, že zoberte si, že nám už znovu nestačia parkoviska. Znovu nám nestačia a určite budeme zase hľadať nejaké riešenia v rámci tých možností, aj keď mňa to veľmi mrzí, lebo tá mamička by potrebovala niekde tú deku, ale je to o tom, aby nám neklesal počet obyvateľov tak rapidne, ako rapidne bol fatálny zlom v tej ekonomickej sile a zamestnanosti pri páde a zavretí celé bielej predleky. Mňa osobne tiež veľmi, ja tadiaľ ani poriadne nemôžem chodiť popri tom areáli, pretože že čo s tým do budúcna, tam sú súkromní vlastníci, pravdepodobne teraz možno dúfam, že to aj zostane, že je v tézach v novom plánovacom období, že na takéto nevyužité bývalé priemyselné areály, ktorých čas by sa dala využiť na niečo iné, čo by mesto mohlo do toho vstupovať, tak ako veľmi rád by som uvítal túto možnosť, keby sa to skutočne objavilo aj v konkrétnych nejakých výzvach na čerpanie zo štrukturálnych fondov, aj nejakých konkrétnych prioritných osiach, ktoré budú stanovené pre jednotlivé druhy operačných programov, aby sme mohli využiť na to štrukturálne fondy, aby sme výraznejšie zasiahli aj možno do revitalizácie týchto území, ktoré boli a sú ešte teda nejakými nástupnickými organizáciami majetkom bývalej Preglejky. Takže tá Preglejka až skutočne od jej uzavretia začne čiastočne ožívať, pretože momentálne teda sú tam etablované tri firmy. Dúfam, že to bude štyri. Vlastne, ale tá jedna firma je veľmi, veľmi malá, nemá tam nejaký veľký počet zamestnancov, ale je tam firma Energyage, neviem, či konkrétne firma Benny, tiež odkúpila tam časť toho areálu, firma Tubex a je tam ešte firma inžinier Kasana, ktorý robia nejaké ale nemyslím si, že má nejaký veľký počet zamestnancov, presne aj neviem, takže nejaký veľký. Ale to je podstatné, čo som chcel povedať, že jednoducho, aby ten areál znovu ožil. A ten, ktorý je len na priemyselné využitie, a vidíte, v tej novej časti už sa to postupne darí, ešte s touto pôvodnou časťou, keď my budeme mať možnosť do toho vstúpiť a budeme oprávnení žiadatelia a budeme tam môcť niečo zrealizovať, tak ako určite spravím všetko preto, pokiaľ tu ešte budem, aby mesto výrazne zasiahlo do oživenia tejto časti územia. Takže ja som len vysvetlil, že aj tam chcem niečo robiť, lebo mňa to osobne veľmi, veľmi trápi, že to územie nie je tak využité, pretože etablovali sa tam firmy, je tam firma so stavebninami, sú tam firmy, ktoré zabezpečujú nejaký sektor služieb, je tam dopravná firma Dozam, ktorá už odkúpila tú bývalú dopravu, je tam etablovaná, ako postupne
to ožíva. Hej, tu nikto nepríde s čarovným prútikom po tak fatálnej chybe, ktorá sa stala pri privatizácii s takým dopadom, že jednoducho tak, ako sa to zavrelo, tak to zajtra takto ožije. No neožije. Neožije. Treba byť trpezlivý a ja si myslím, že postupne sa Žarnovica vystrábi z toho, čo sa udialo nešťastnou privatizáciou. A tie prvé príznaky sú, pretože ja neviem, firma CMK potrebuje zamestnancov, ktorí sú so špecifickým vzdelaním, chemik, analytik, no tak koľko sa ich tu našlo v minulosti. No áno, sú tam už zamestnaní ľudia z Banskej Bystrice. Deto firmy, ktoré sú tu, ktoré sú tam, kde sú také špecifické profesie, ktoré tu v domácom prostredí nie sú. Veď tie firmy zamestnávajú 50% cespolných, čo mňa to osobne trápi, ale dúfam, že tí cespolní raz sa rozhodnú, že budú tu bývať ako tí, ktorí odišli za prácu a rozhodli sa, že jednoducho zo Žarnovice odídu. Ale bohužiaľ, takýto je život a takáto je vlastne minulosť, ktorá nás stále prenasleduje v súvislosti s tým, čo sa to udialo. A ja si myslím, že keď každý na svojom mieste a teda aj ja budeme mať stále na zreteli to, aby tá Žarnovica sa postupne rozvíjala. A to je na budúci rok firma FF System bude stavať skutočne už definitívne, pretože tento rok sa im odložili oni tú investíciu z toho dôvodu, že prišla do platnosti novela zákona za trvalý záber poľnohospodárskej pôdy. To znamená, že oni ešte viacej zaplatili za záber, ako kúpili pozemky. Takže to ich dosť, poviem to tak slušne, naštvalo. Ale už pre ten zámer sú rozhodnutí. Takže to je ďalšia firma, ktorá tu bude sídliť. A tá ďalšia firma tiež môže nastať, a dúfam, že nastane ten, že tí zamestnanci, keď tu budú mať zabezpečené profesionálne uplatnenie, takže jednoducho tiež sa presťahujú za svojou prácou, čo už vo svete vyspelom, ku ktorému my už tiež nejak formálne teda sa radíme, aspoň členstvo Európskej únie je úplne, úplne bežné. Mňa osobne to mrzí, že tí ľudia, ktorí tu roky žili a nie len jedna generácia v rodine, tak mnohí tí nástupníci tých rodín už jednoducho za prácou odišli niekde inde, ale takýto je trend vo všeobecnosti. Takže ja ako nevidím tak beznádejne, pretože by som sa nikdy neuchádzal o tú prácu, ktorú robím tu na mestskom úrade, aby som takýmto... Ja som sem neprišiel, aby som takýmto spôsobom lamentoval. Len chcem pripomenúť, že treba sa len pozrieť všade dookola. S tým súhlasím, že kde sa človek pozrie, tak tam je plno roboty. Ale nie som Copperfield, takže ten chodí nejakými tými svojimi zázračnými trikmi ohurovať, čo sa dá spraviť jedným šmáhnutím ruky alebo nejakej rekvizity kúzelnickej. To nie som a nikdy to ani takto nefunguje. Tak treba byť realista a hľadať všetky spôsoby, ako by úspešný, hlavne pri získavaní cudzích zdrojov, ktoré skutočne zásadne môžu ovplyvniť kvalitu života. Takže nemyslím si, že tých zhruba nejakých cca 10 miliónov, pretože niekedy som to ešte aj počítal, a už ma to nebaví, ktoré tu boli preinvestované do občianskej výbavnosti, tak jednoducho treba sa len pozrieť, či tu boli, či to bolo v takom stave, či to nebolo v takom stave. A toto volebné obdobie, ktoré teraz momentálne riešime, tak znovu jednoducho, keď vyvstala tá potreba, že je tu lepšia zamestnanosť, že postupne sa nahrádzajú tie miesta alebo bude tá možnosť sa tu zamestnať, tak znovu stávame preto tie nájomné byty. A tu ja tiež som sa nerozhodol len tak ako pre nič, že však to tu za nič nestojí a my tu vymierame. No veď preto robím aj tie nájomné byty, kde už máme vyše 100 žiadateľov. Hej. Kde je záujem bývať v tej Žarnovici. Ja neviem, prečo ináč by tí ľudia tam žiadali, ako ja som si ich nevymyslel. Hej. To sú reálni žiadatelia, ktorí tu chcú bývať v Žarnovici, no ale potom asi s touto pani sa nestretli. To by bolo úplne niekde inde. Ale ako každý má právo na svoj názor, veď ja sa s tou pani poznám zhruba rovesníci, ale
každý sa pozeráme z iného uhla na to, ale myslím si, že to, čo hovorím ja, sa odráža z nejakých reálnych možností tohto mesta a aj nejakého historického vývoja. To znamená, že aj s takými vážnymi vecami, ako sa udiali v oblasti, ja neviem, tej ekonomickej sily toho regiónu, že padli takí veľkí zamestnávateľi. Bohužiaľ. Nie sme jediní na Slovensku a myslím si, že pokiaľ takto budeme pokračovať a postupne znovu získame nejaké peniaze, tak myslím si, že postupne sa tu bude žiť lepšie. Ja neviem, či ja zažijem ešte možno také obdobie, keď to bude možno veľmi, veľmi veľká nejaká aglomerácia, neviem, ale pokiaľ budem tu, tak sa budem snažiť robiť preto všetko, aby tí ľudia tu žili, aby tu neodchádzali, skôr aby prichádzali. Ako tí, ktorí už odišli, tých už nikto nevráti. Veľmi, veľmi ťažko, pokiaľ mňa to osobne mrzí, ale takýto je jednoducho život v tom prostredí, v ktorom žijeme po zmene nejakých tých spoločenských pomerov a musím sa mu prispôsobiť. Ako spomínať na to, čo bolo dobre v starom režime, to je taká pekná nostalgia, ale my sa musíme stále držať tými rovnými nohami a rovno na zemi. Pretože sa nám môže stať, že môžeme potom, keď precitneme, spadnúť niekde.